Vedeli ste, že staroveky Rímania používali technológiu, o ktorej ani oni sami nevedeli? Je to tak, ale musíme sa na to dívať z perspektívy filmu Gladiátor. Tento film síce ovládol Oscary a odnesol si sošku za najlepší film. Your fame is well deserved, man. No ani jemu sa nevyhol jeden gigantický prešľap, na ktorý sa dnes pozrieme a spoločne ho opravíme. Gladiátor sleduje príbeh Maxima, My name is Maximus Decimus Meridius. elitného rímskeho generála, ktorého zradí žiarlivý cisárov syn Commodus. Maximus v jednej sekunde príde naozaj o všetko. O moc, o slobodu, o rodinu. Skončí na úplnom dne ako otrok, no vďaka svojej tvrdosti prežije. A v arénach si vybuduje status gladiatorskej rokovej hviezdy. Jeho cesta za pomstou ho zavedie až do samotného srdca rímskej ríše, do Kolosea. A práve tam Ridley Scott rozohráva jednu z najikonickejších filmových bitiek. Rímania v aréne veľkolepo inscenujú historickú bitku o Kartágo. Na piesku vrie totálny chaos. Rinčiace meče, zúrivé kone, ťažké bojové vozy a tisícky skandujúcich divákov. Režisér chcel, aby všetko pôsobilo maximálne surovo a realisticky. Žiadne digitálne triky, ale poctivá kaskadérska robota. A presne v tom bol háčik. Počas brutálnej kolízie sa jeden z bojových vozov v plnej rýchlosti prevráti. Záber vyzerá úchvatne, až kým sa nerozplynie dym a prach. Detail, ktorý postavil zo sedačky samotného Commodusa, ale v roku 180 pôsobil mierne technologicky nadčasovo. Moderná plynová bomba. Možno, že daný voz zrovna šoferoval Dominic Toretto. Ale jednoducho je to tá vec, ktorú tam určite nechcete vidieť, keď sa pozeráte na historický veľkofilm. Nie je to dekorácia, nešli grilovať, nie je to rímska technológia a nie, Rímania nemali nitrobus na vozoch. S najväčšou pravdepodobnosťou ide o plynový alebo tlakový mechanizmus, ktorý pomohol ten voz prevrátiť bezpečne a kontrolovane. Čiže z pohľadu produkcie to dáva zmysel, lenže z pohľadu diváka je to jednoduchý moderný objekt v historickom filme. A toto je presne ten typ chyby, ktorý je zaujímavý z pohľadu vizuálnych efektov. Je to maličký detail, ale keď o ňom viete, zrazu sa naň pozeráte viac ako na Russella Crowe'a. A keďže chyby vo filmoch máme radi, je fér povedať, že toto nie je chyba, ktorá by nejak pokazila celý film alebo mu nejak uškodila. Napriek tej chybe celá sekvencia funguje skvele. A práve takéto malé detaily sú zaujímavé, pretože ukazujú, ako náročné je natočiť veľký, praktický akčný záber. Na placi riešite bezpečnosť, kameru, kone, kaskadérov, svetlo, kompárs, prach. A niekedy sa jednoducho stane, že kúsok techniky ostane v obraze a dostane sa do finálneho exportu. Každý záber síce prejde desiatkami očí, ale i tak sa to môže stať. A práve od toho sme tu, aby sme to rozobrali a opravili. Ak vlastníte práva na Gladiátora, tak dajte vedieť. Na cene sa dohodneme. Ak nie, tak ďakujem aspoň za zhliadnutie. A fun fact na záver, vedeli ste, že do Kolosea sa mestilo až 80 000 ľudí?